Ahojte všetci moji sledovatelia. Dneska si urobíme nejaké espresso. Takže play, loading. Čo to je? Aha, musím niečo pooberať, nejaké somariny. Dobre, v tom som odborník. Aha, zmixovať. Točí sa, ale nič to nerobí. Asi do opačnej strany. Ani sa to nelialo, len to teleportoval do tej misky. Čo teraz s tým? Do košíka. Neviem, čo teraz s tým. Iba s košíkom sa dá hýbať. Čo toto je? Neviem, experimentujem. Ja nemám 500 mincí. Čo mám robiť? Diváci, napíšte mi to do komentárov, čo som mal tu robiť. Basanini, čo hráš? Ticho, Bobík, ináč poď mi pomôcť, čo mám urobiť s tými bobulami. Mám na to iba 2 minúty a 20 sekúnd. No ukáž, počkaj, bobulky. Ale už to mám namlinčekované, ty. Na slniečko musíš výjsť, no nie? No jasné, ono sa to musí osušiť. Vďaka, Bobajzen. No, jej danenky, musím to nájsť v kuchyni. Nie, čo potrebujem? OK, varešku, pánvicu. Toto je miska. Kde mám pánvicu? Kde mám moju pánvicu? To bola pánvica. Dobre, vrátime sa do varenia. Mixer, wow. Nie. Však do mixéru. Ale dobre, nejde to do mixéru. Čo s tým mám robiť? Čas sa mi kráti. Ešte som nezažil, čo by sa stalo, keby som to nestihol. OK. Počkať, až teraz to... Čo? Ja som teda dobrý, ako by povedala mama, a ja dobrý tuták. Čo mám robiť? Čo sa mi kráti? Tuták. Poraď, Bobík. Čak to takto zobereš? No vidíš, že im tebe to nejde a že vraj tuták. 40 sekúnd, ja to nechcem robiť odznova. To je retardovaná hra. Ale není to retardované. Je tam nejaká primitívna chyba. Dočkaj, máme si zapať pánvicu. No ja som to hneď vravel. No jasné, nič som nepočul. No, čo to je? Čo to hovnoríš? Ale no dobre. Mixuj. Ale nie, mne sa minul čas. A čo teraz? No tak asi nič. Tak to reštartnem, vole. Ale nenávidím reklamy. Vy tiež ich neznášate. No, neviem, čo je toto za divnú hru. Je to tiež niečo varenie, ale určite z toho nebudeme nič natáčať. Akože, mohlo by to už, zmiznúť konečne tá reklama. Vypadni. Nie. Nenávidím reklamy. Dobre, znova oberáme. Čo je, Bobok? Nepíšte mi tam. Dobre, toto viem. To som sa naučil. To si pamätám. Dobro.
Jej slniečko teraz bolo? Čo teraz ešte? OK, vysušené to je. No, teraz ideme zobrať to. Bobok! Nebúchaj! Ja tu natáčam. Dobre, som vo vynikajúcom čase. Čo je časa? Ináč Čarík je môj otec. Ja natáčam video, Čaro. Tak ťa to musí zaujímať, kamoško. Nevypnem, ja natáčam video a konečne som zistil, čo mám urobiť s tou kávou. Zabudni! Bobík, poď mi pomôcť! Á, dobre, už nepotrebujem. Buď ticho, Čaro! Konečne... To nie je vôbec blbé video. To je úplne dobré video. Aj mojim divákom sa páči. Nemám pravdu, diváci? Napíšte mi do komentárov, či sa vám toto a tieto vlastne všetky tieto videá páčia. No dobre. Bude vo videu, lebo musí. Dobre, budeš vo videu. Dobre, máš šťastie. Ale povedz mi, čo mám teraz robiť, mám minútu a ja nechcem zase kúkať tie blbé reklamy. Čo mám robiť s týmto? No jasné. Lukáš, čo to tu za hru hráš? Ja tu varím a neuč mi to, ty Čarisko. Aha, no jasné. No budeš takto dobré aj nám s Ajkou variť kávičku. No jasné, počkaj, ja mám 30 sekúnd, makaj, pomoc, čo mám robiť? No, ty si teda blbý. Buď ticho, čarochňa! Pomoc! Konečne, usopol sa čas. Tak No nakoniec... konečne, to ti ale trvalo. Buď ticho, Čaro! No, takže som rád, že sme to nakoniec vyhrali. No, aj keď bohužiaľ až na druhý pokus, ale zvládli sme to. No a myslím, že ste sa aj zoznámili s Čarom, čo je môj otec. Ale moc príjemné zoznámenie to teda nebolo, nemám pravdu. Ale ešte nevedia, ako vyzerám. Vedia, že si tutošný. No dovol! Prestaň, Čaro, radšej toto video ukončím. Prestaň, ja toto video musím ešte ukončiť. Idem radšej do svojej izby, kde tam budú štebotať tie tvoje papagáje. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, dajte like a odber a ja sa na vás teším u ďalšieho videa. Bohužiaľ aj s Čarom, lebo musím. Tak zatiaľ čauko.